Dobre. Mám pocit, že Dave sa neprežil. Počkaj, ten ide po mne. Aká je pravdepodobnosť, že sa vám toto podarí? Čo teraz? Ideme dnes znova pokračovať v GTA 5 Chaos móde. Ak ste nevideli predošlé video, tak si ho bežte pozrieť. Je tu na ňo odkaz, alebo bude dole v popise videa. Tak ako minulé, moji diváci zo streamu budú rozhodovať o tom, čo sa v hre bude diať. Rôzne efekty, rôzne ovplyvnenia priebehu hry budú môcť vyberať. A verím, že to bude znova zážitok a že si to všetci užijeme. Na letisku... No, ty skavaško. Už to začalo. Lietadlo tam vcuclo. Pozri sa, čo tam všetko ťahá. Ja sa čudujem, že tá hra zvláda ten chaos mod, lebo to, čo sa tu občas deje, to je neskutočné. Čo si dáme? Aké tričko? A dáme si takéto polotričko. Dáme mu takto. Yes. Takto vyzeráme ako omietkar z RPčka reálne. Páči sa mi, že všetko oblečenie, čo on má, tak je To čo tam je? To čo ste spravili? Čo je za abomináciu? To, jak sa vám toto podarilo uskutočniť, chudák pes. Kamoško. Toto je... Fúha. Vyzerá, keby ho prešiel vlak. Ukáž, kam máme ísť. Dobre, ďakujem, že ste ma prehodili do auta. Ďakujem, teraz sa mi bude veľmi dobre hľadať, kde sú enemáci. Prečo mi to buglo do rohu a chodí to iba na strane? Ale on sa buguje viac a viac ten radar, viac a viac sa buguje. Vysvetlite mi, aká je pravdepodobnosť, že zrovna na najviac streleckú misiu vám dá jeden náboj do zásobníku. Že vám... OK, toto znie dobre. To znie dobre, som rád. Hotovo? Že toto bola, hádam, prvá misia, ktorú sme splnili na prvý pokus. Čo je celkom akože fascinujúce, väčšinou si to tak 5 krát reštartujeme, kým to dokončíme. No jasné. Toto je... No, dobre. Chcel som povedať, že to je ťažoba, ale teraz je to ešte väčšia. Prečo? Asi nebude mať padák, že, keď vyskočím z auta. Ďakujem, že pomohli ste mi. Reálne ste ma dostali ďalej. Kde som sa portol? To je čo? Ty kokos. Ono to pípa, do toho je tu gravitačné pole, je tu zvýšený... Nemôžem nič. Môžem vystúpiť? Čo sa stane? Nie, to som neurobil vôbec dobre. A dosť. Dohrali sme. Pozrite sa, čo mi je. Dokrčilo ma celého. Ešte to aj vybuchne na mne. Vždycky, keď hrám tento chaos mod, tak ma akurát tak hlava bolí z toho. Samozrejme... Prečo som... Ja som tak vedel, že ten waypoint dám niekam a zrovna vám procne teleport tu waypoint. Normálne ja som dobrák, že vám to chcem vylepšiť a... Dobre, čo teraz reálne? No. Teraz pôjdem celú trasu od... Celú trasu od znova. Celú. Wow. Oni sa zrazili navzájom a vybuchli rovno? Musím si dať pozor, aby som ja niekam hlavne nenarazil. To je... Toto bolo čo? Jak ako mission failed? Nie. Je na to. A prečo sú tie veci naľavo? Flipped hood. Aha, chápem. Musím sa zabiť. Dobre, nemusím sa zabiť, lebo ste mi spawnili Griefer Jesus, ktorý ma zase vykropil, keby hrám RPčko na československom non-whitelist serveri. Ideme na motorke. Bude bezpečnejšie a rýchlejšie asi. Dobre, Ježíško mi ukradol motorku a odniesol mi chlapa. Drží lepšie. Dobre. Ako sa vám podarilo meter pred checkpointom ma portnúť na opačnú stranu mapy? To zabudnite, že idem robiť. A že vám to vôbec podarilo sa dostať hen takú lokáciu
Tam je, že random location, to mohlo byť hoci kde, to mohlo byť v meste, mohlo to byť na checkpoint, ono to dalo na opačnú stranu mapy na Chiliad. Ešte nemôžem nič. Fúha. To vždycky začne úplne randomne vybuchovať. Dobre ma zlomilo v krížoch, nie? Nie. Nemôžem sa ovládať nejako. To som prežil. Dobre, otočka. Čo robia hen tie auta? Pozrite sa na to, to je... Vytočí sa? Aha, vytočil. Dobre, zvládli to. Toto je veľmi príjemné, ďakujem. Celkom v pohode sa to šoferuje. S takýmto efektom kamerovým. Čo sa mi stalo? Prečo mi random nevybuchlo vozidlo a začalo mi ho trhať? Fúha. To mi zatočilo. To čo, ona má cigaretu a točí ju, pozrite sa. Ty, keď ju udrem. Jejda. Pozrite sa, čo s ním je. Ja ho neviem trafiť, lebo on sa točí. Opica sa spawnla do cutscény. Parádny šimpanz. Pecka, hotovo. No, ako ho telo ideme hľadať? Asi svoje idem hľadať po tomto zemetrasení. Telá, ktoré som mal preskúmať, zmizli. Ja nemôžem ani vytočiť Davea, chápete? Dobre, vy ste zapli alarm. Čo ti... A dosť! Nie. Pozri sa, čo robí. Ona má také tie pedále, čo dozadu brzdíš, vieš? Keď zatlačíš dozadu. Čo sa stalo? Čo horí? To on nacúval v rýchlosti do domu, či do stromu a vybuchol? Čo vypráva? Dobre. Mám pocit, že Dave sa neprežil. Obávam sa, že Dave a jeho kamoši sú... AFK. Čo ma furt zdraví ten jeden? Nepretlačím to, nedá sa. Aha, vystrelilo ho hore. To som strieľal do zeme. Tank? Ďakujem. Počkaj, ten ide po mne. Toto chceme. Dobre, s týmto ideme jazdiť. Čo je toto za vozidlo? Ešte jeden port. Spawnli ste ma do ropného vrtu. Aká je pravdepodobnosť, že sa vám podarí ma sem staknúť? Povedzte mi, chat. Aká je pravdepodobnosť, že sa vám toto podarí? Čo teraz? Krása. Viem, kam idem. Tá helikoptéra, čo to následuje, tak narazila. Pozri sa. Tá helikoptéra vybuchla. My sme vybuchli a tá helikoptéra je naša kamera a ja teraz nevidím. Toto je horúčkový sen táto hra, tento mod chaosový. Jak vyzerá chaos mod v Red Dead Redemption? To by sme mali tiež vyskúšať, si myslím. Prečo tam je mlynské kolo, chat? Ako sa vám podarilo mlynské kolo dať? Len tak dosť. Nefunguje to. Nemôžem nič robiť, nemôžem. Ďakujem, že ste sledovali toto video. Ak chcete takéto veci sledovať naživo, treba chodiť na moje streamy na Twitch. Bežte na Jimbeam, kód Evžen5. Kúpte si niečo dobré. Bežte si pozrieť nejaké z týchto ďalších videí, ktoré som natočil a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu alebo na streame. Majte sa. Čaute.